Ideme na to? Ideme na to. Ideme na to? A ty sa vieš takto sústrediť a pritom akože... Nie, to byl úplný chaos, nabúrame 4-krát. No, tak sa Milí priatelia, vítajte pri našom ďalšom pokračovaní v rámci HR letných, aj keď teraz už vlastne trošku jesenných jazd. vznikla Keď zhruba... že tak kričíš, že moje ucho mi odchádza práve. Á? Tak Toto čo si už môžeme robíme? otvoriť zatiaľ. Áno, prosečko si môžeš otvoriť a toto je pre teba, nech sa môžem to otvoriť. Nie, ďakujem. Sme spoločnosť, ktorá poskytuje služby vo vzdelávaní a coachingu. Ty si prešiel svoje Pekne. talenty. Ja som si prešiel svoje talenty a ja sa budem potom aj chváliť možno. Výborne, Môžem sa výborne. chváliť, Môžeš. ale... Už začni, teraz nie. Dobre, takže teraz kamera ide na mne. Poďme na Galupa, respektíve pôjdeme na Galupa a talenty, pretože je to téma, ktorá podľa mňa je veľmi, veľmi dôležitá a zaujímavá. Ale začneme, keďže sme v HR taxi, tak takými tromi HR témami, ktoré rezonujú veľmi často. A to prvou témou bude angažovanosť vo firme. Čo môžem teda spraviť v rámci HR, ak sa to dá naškalovať na nejaké kroky alebo na nejakú postupnosť nejakej, neviem, prípravy procesu? Potrebuješ pochopiť, čo sú tie potreby tých ľudí. Dať HR nejaký s avokádovou nátierkou. A máš vlastne hneď feedback na to, že aha, tento človek je takýto. No, čiže keby sme to tak akože zaramcovali, tak vlastne ako líder prideľuje alebo plánuje úlohy predtým, ako pozná Galup, je to v podstate asi často intuitívne, pocitové, kto je k dispozícii. Nemusela si ísť do tejto témy. Nemuseli sme, ale však ako čuknime. Aj pre nich má tento prístup zmysel, alebo Galup a nameranie assessmentu a td. Má zmysel v tom, že zrazu to majú pomenované. Lebo strašne veľa lídrov to ako keby robí, vieš, na nejakej úrovni, ale častokrát nemá na to slova, alebo nevie to tak verbalizovať. Mnohí naši lídri, ktorí si týmto programom prechádzajú s nami, a nám povedia, Pane Bože, aké by som toto mal Áno, presne, 50 rokov dozadu, hej, že... Analytik tak položí presne túto otázku, ktorú si teraz položil ty. To bolo veľmi tesné. Neviem, proste tí ľudia dnes jazdia, že úplne... To bol autobus. To bol autobus. To bol autobus. Ako sa zahriakla normálne. Analytická otázka. Skáčem ti do reči? Nie, som úplne OK. Hovorme viacej o mne ešte, kľudne. Keby niekto chcel. Dobre, ale vlastne povieme ešte jednu vec, že keby niekto chcel sa s nami rozprávať o týchto veciach aj že viacej do hĺbky. Žilie! A bude to kedy, Horste? 18. septembra. 18. Áno, 18. A potom ešte v Košiciach. Áno, tak ja to zaramujem. 18. 19. september, Profesia Days v Žiline. Budete vidieť naživo Vladku, Líviu a aj mňa. Ja to budem moderovať, takže sa môžeme všetci vidieť. Kývame, my sme strašne pekne na tej kamere. Áno, modro. Normálne nám to úplne... Počuj, ale to není narcizmus není talent. Nie. Vidíme, nahrávame. Nahrávame. No, dáme to takto. Počkaj, ja sa ešte naštartujem. Minule sme začali... Sme. Všetko vidieť. Dobre, ja seba synknem, takže on to tleskne. Ideme na to? Ideme na to? A dáme si, že oficiálne, počkaj, zrazíme si kolobežkárov, to bude za 5 bodov. A ty sa vieš takto sústrediť a pritom akože... Nie, to byl úplný chaos, nabúrame 4-krát. No, tak sa nie. Áno, to fakt, Stále že je to teraz je. ešte stále chcem tu byť. Ešte stále tam tá miera dôvery. Jasné, máte poistenie, všetko? Poistenie? Dostali to je sme otázka. také inštrukcie? Nie, to tam nebolo. Vlastne sme dostali Milí priatelia, vítajte pri našom ďalšom pokračovaní v rámci HR letných, aj keď teraz už vlastne trošku jesenných jazd. Pri HR taxi tu mám dve šarmantné, milé, úžasné, skvelé dámy a po mojej pravej strane sedí Vladka v zadnej časti auta, ale tak v strede, v takom tom školskom predklone, také, že už tam budeme, sedí Lívia a obe dámy reprezentujú spoločnosť Lipa Coaching and Consulting, dobre som sa zapamätal? Áno, výborne. A tým pádom dámy pre tých dvoch ľudí, ktorí by vás ešte nepoznali a troch divákov, ktorí má toto vysielanie, dajte prosím také krátke entrevy, kto ste, čo ste a čo by sme možno mohli o vás vedieť, aby sme mali pocit, že vieme všetko podstatné. Ideš? No idem, Poď. no.
Takže kto je Lipa? Jedna vec, sme sa tak bavili o tom, že či povieme aj story, ale myslím si, že to je na story, nie? Tento tak, myslím, že je aj trochu na story. Takže Lipa, ako vznikla zhruba... zhruba... že tak kričíš, že moje ucho mi odchádza práve. Fakt? Ja som sa dala do story už. Presne to už máme, že kam sa hrabali HR baby z TV Markíza. Keď to máme takto. Doprava rovno? Doprava asi. Dobre, poďme. Takže Lipa vznikla zhruba 8 rokov dozadu. A možno hlasne, čo bude. Ale teraz si môžeme byť ticho. Ty kokso. To si robí srandu. No, takže Lipa vznikla zhruba 8 rokov dozadu. Nič nevidím teraz. Dnes som to už hovorila pri jednej prezentácii, že bol to môj sen. Čiže mne sa v noci snívalo, keďže som Lívia Pastoreková, takže to bol naozaj sen, akože sen, nie že ako nie vízia, sen, akože ale vízia, sen, ale sen. Že sa tá firma, o ktorej som tak akože tedy tak nejako mala, alebo vízia v sne, že sa má volať Lipa, Lívia Pastoreková, ale zároveň sa mi snívalo aj to, že to má byť leadership, improvement, playfulness a action. Dobre. No ale odtedy už prešlo. To znie tak sofistikovane. A to sa mi snívalo, vieš, ono to je strašná výhoda, keď sa ti takéto sofistikované veci vlastne snívajú a nemusíš nad tým vôbec akože sa namakať. Na tom ostatnom už potom som sa namakala. Tam už bolo niečo, hej? No, ale akože taký najväčší prelom, taký najväčší prelom určite vznikol zhruba koľko hľadí? 2 roky dozadu? Rok a pol dozadu? Neviem teraz, čo konkrétne máš na mysli. Kedy sa Lipa začala rozširovať a teda som veľmi šťastná teda a veci sa hýbu úplne iným smerom, odkedy sme, teda Lipa už nie je len o mne a už sme v podstate 2 konateľky spoločnosti. A okrem toho už máme aj vlastný tím, čiže tento rok sme veľmi intenzívne pracovali na tom, aby sme si vyškolili ľudí. Teda takto, to všetko už boli odborníci z praxe, teda boli to kouči, boli to ľudia, ktorí robili s osobným rozvojom alebo teda so vzdelávaním vo všeobecnosti. Takže keď hovorím, že vyškolili sme si ich, tak myslím si, že sme si ich tak napojili na tú našu vlnu. Doplnili to naladili. Naše, lipacké. Takže to je Lipa. Ste si ich tak vylipovali? Sme si ich tak vylipovali. Lip it up. Presne tak, lip it up. Very good. Lip it up je dobré. To je my máme aj, že lipačan by mohol byť dobrý. No a čo robíme, aby som to v skratke, tak keď máme dať nejaký elevator pitch, aby to nebolo nejaké akože super dlhé, tak daj ty teda. Dobre, tak čo robíme? Môžeme otvoriť zatiaľ. Áno, prosečko si môžeš otvoriť a toto je pre teba, nech sa môžem to otvoriť. Ďakujem, to je dokonca, že zdravé. To je normálne, že to presne teraz potrebujem. Perfektne. Ďakujem pekne. Tak ja sa napijem. Keďže som priniesol iba jedno prosecco. To sme nemali hovoriť. Nevadí. Všetko povieme. Všetko. Dobre, kto je Lipa? Vy ste tak mega super, ja sa veľmi teším na túto jazdu. Počúvaj, koľko by to malo trvať bežne? Ozaj. Aby to nebolo, že budeme tu kecať. No, aby to nebola nuda pre tých. Tak to už môžeme skončiť. No dovoľ, ešte sme ani nezačali. Ešte sme nezačali a už je to boring úplne. Nerobím si srandu. Vieš čo, keď to dáme, takže okolo 30 minút, tak to bude v pohode. Super. Dobre, to potom zostriháš tiež, keď sa nám niečo nepodarí. Nebudeme strihať, zatiaľ sme nič ešte nestrihali. Vážne? Fakt ešte. No tak Vlaďa, takže daj elevator pitch. To naozaj? No teraz prichádza stres. No tak teraz akože normálne, že... Ale pozri, reálne to budú pozerať 3 ľudia, takže to je v pohode. Vrátane nás, tak to je 6. No tak akože Lipa je nás dokopy 10. Takže už máme 10. Toto bude najúspešnejšia časť. Podľa mňa áno. Lipa bude tá, čo to bude... Čo to bude ťahať. Čo to bude určite tlačiť, takže tak. No dobre, čo sme, aby sme teda nenudili. Nie, že. Sme spoločnosť, ktorá poskytuje služby vo vzdelávaní a coachingu. A čo by som tak povedala, že naše špecifikum je, že naozaj veľmi sme na to až hrdí, šijeme na mieru. A teda vzdelávanie pre nás znamená, že ja si nepamätám, či sme niekedy mali nejaký tréning, ktorý sa rovnal... že by sme ho zopakovali. Že by sme ho zopakovali. To vôbec nie je naša štýlovka. No a teda najčastejší produkt, ktorý ku našemu vzdelaniu pridávame momentálne v portfóliu je Galup, a teda práca s silnými stránkami a celá tá radosť s tým. Ty si prešiel svoje talenty. Ja som si prešiel svoje talenty a ja sa budem potom aj chváliť možno. Výborne. Môžem sa chváliť, Môžeš. Už začni, teraz nie. Dobre, takže teraz kamera ide na mňa, do tejto a budeme ja rozprávať. Nie, poďme na Galupa, respektíve pôjdeme na Galupa a talenty, pretože je to téma, ktorá podľa mňa je veľmi, veľmi dôležitá a zaujímavá, pretože keby som ja dal to môj pohľad na to, tak my vlastne fungujeme spôsobom asi aj tak, že od detstva a na školách a vo firmách
že keď ti niečo nejde, tak sa v tom rozvíjaj, hej, lebo to je proste to, že napríklad mne nikdy nešli, že fyzika, matematika, ja som to nenávidel, všetky tie veci a miloval som dejepis, potom na strednej škole, že filozofia alebo náuka o spoločnosti a podobne. A samozrejme literatúra, ale to bolo vždy také, že však dobre, že v tom si dobrý, že v pohode, ale rieš to, čo ti nejde. A vlastne Gallup má úplne akoby opačný prístup a hovorí, že prečo by sme sa mali nútiť rozvíjať, teda to je moja verzia príbehu, vy povedzte, že či je to v poriadku. Ak bude treba. Áno, ale tak ja si to možno aj takto celé odkomunikujem. Pozri teraz, ak to mám, vieš, akože ma Livia ma naškolila, že a potom povedz toto. Nie, robí si srandu. Vypil som sa úplne najviac, isto nie. Si videla jeho talenty? Videla, veď práve preto to hovorím. No, ale tým pádom, že pracujeme vlastne na tom, čo nám ide, rozvíjame to, pracujeme s tým a rozumieme tomu, ako naozaj tie talenty môžeme využiť a ako potom synergizovať s ostatnými ľuďmi. A to je že moja verzia a teda vy povedzte, že tú oficiálnu alebo tú takú rozšírenú verziu. Ideme rovno, je to v pohode? Môžeme ísť, ja netuším, kde sme, ale poďme. Tu ináč pôjdete potom na večeru. Výborne. Na tomuto Talianovi. Budeme chodiť dokola, budeme stále chodiť dokola, aby sme... Dobre, takže ja k tomu vlastne všetko si povedal úplne správne. Vidno, že si lektor a že to máš kde si vo svojom portfóliu, vo svojom portfóliu práce. Takže v podstate presne to, čo si povedali, je úplne pravda. A vlastne my tento prístup, že pozerajme sa cez talenty, buďme viacej tým, či nás baví, buďme viacej tej práci, vyťažujme z toho, v čom sme naozaj prírodzene. To slovo prírodzene je tam dôležité. Lebo ja mám analyticky 34, pozor, to neznamená, že neviem robiť Excel, VLOOKUP a pivot table, ale prírodzene ti nepoviem na konci dňa, keď budem celý deň robiť analytické nejaké práce, že som si užila ten deň, som dobitá energiu a poďme robiť niečo podobné ďalej, hej. Takže našim cieľom a to, na čom sme tak, áno, hrdé, ale zároveň na čom to máme postavené je, že prinášame tento prístup predovšetkým do firiem a pomáhame, alebo teda takou našou víziou je hlavne budovať firmy, kolektívy založené na tom princípe silných stránok. Wow, to bolo pekné. No a poďme rovno teda na firmy. Vo firmách to častokrát funguje tak, že my sme si aj povedali, že budeme sa rozprávať o takých troch základných oblastiach na začiatku a potom pôjdeme viacej aj do rozobratia toho, čo vlastne Gallup, ako s tým môžeme pracovať. Ale začneme, keďže sme v HR Taxi, tak takými tromi HR témami, ktoré rezonujú veľmi často. A to prvou témou bude angažovanosť vo firmách. Veľmi často sa stáva to, že HR spraví nejaké tie štandardné prieskumy, ktoré všetci milujú a všetci zamestnanci sa tešia a povedia si, že konečne nastal ten čas, kedy môžem vyplniť 100 otázkových dotazník, ktorý je rovnaký ako pred rokom a aj tak sa s tým nič nespravilo. Ale teda keď už príde tento moment, počkaj, pustíme túto pána za nami, lebo však, dobre, super, a to je pani dokonca. A v tom dotazníku potom vyjde také, že mali by ste rozvíjať angažovanosť, alebo že miera angažovanosti je na nejakej škále. A teraz HR dostane zadanie, že no tak ako dosiahneme to, aby ľudia boli angažovaní. Ako to môžeme dosiahnuť? Keď ti toto zdvihneme, je to v pohode? Asi áno. Aby budeš mať viacej svetla v tvári. Vieš, ja som ti človek z praxe a úplne toto som milovala, dostávať tieto výsledky a potom vymýšľať rôzne plány a ešte keď ti to dali do KPI. A aj neplány a dávať do KPI a ešte presne. nebodaj do hodnotiaceho systému. Áno, my v podstate vidíme teda tú veľmi silnú prepojku, že naše talenty teda sú také silné prepojitko s tým, čo je tvoja motivácia. A vlastne keď pracujeme s ľuďmi vo firmách, tak my vlastne odomkneme kľúč k tej motivácii. To, čo ťa baví, hej. A ak je možné, tak vytvárame partnerstva takých kombinácií, ktoré sú práve tie, ktoré ťa bavia. A to vlastne odomýka potenciál človeka rásť a teda takáto priama úmera vychádza z toho, že človek je šťastnejší. No a keď je človek šťastnejší, tak asi radšej chodím do práce. Áno. Teším sa tam a teda je tam veľmi úzka prepojka zase opäť, že aj môj výkon rastie. Takže Gallup teda uznáva tento princíp založený na tom, že keď je možné, tak pracujeme s tým, čo nám funguje. Vytvárame partnerstva a vlastne toto odomyknutie potenciálu je tá cesta k tej vyššej angažovanosti. Veľmi ľahko sa o tom rozpráva, najdôležitejšie zažiť. A dať to do praxe, no. A ako na to v tej, presne, že poďme do tej praktickej roviny, že dobre, tak potrebujem zvýšiť motivovanosť, respektíve angažovanosť, čo sú teda iné faktory, ale OK.
Čo môžem teda spraviť v rámci HR, ak sa to dá naškalovať na nejaké kroky alebo na nejakú postupnosť nejakej, neviem, prípravy procesu? Ja si myslím, že v prvom rade potrebuješ pochopiť, čo sú tie potreby tých ľudí. HR nejaký, dať HR nejaký s avokádovou nátierkou a hojdacie siete. Ale on to je fajn, lebo sú talenty, ktoré to majú radi, ktoré sa radi stretávajú, ktorí majú radi neformálne veci. On to je super, ale nie si to pre každého, hej? Potom sú ľudia, ktorí si povedia, to nemá logiku, na čo toto je dobré, zbytočná strata času. Teraz som mala jednu dámu, ktorá mi hovorila, do práce sa chodí robiť, nemôžeš pracovať. Až takto? No jasné. Drsné. No. Sú rôzne typy. Hej, čiže v prvom rade podľa mňa ako keby potrebujeme chápať tých ľudí, že čo je ten vnútorný driver, čo ho motivuje, čo ho baví. A v podstate my nehovoríme s Vlaďou nikdy, že Galup je jediná možná vec, ako to zistiť. My len hovoríme, že je to skratka. Okay. Že je to brutálna skratka a tým, že ty šetríš ten čas, tak máš vlastne hneď feedback na to, že aha, tento človek je takýto. Takže ja už prezradím, keď môžem, že ty máš nápady vysoko vo svojom profile. Naozaj? Áno. Aj my. Dobre, a to je náhoda. Že vieš, teraz keby si vedel, že dobre, tak keď má niekto nápady, tak čo asi tak motivuje človeka, keby ja som bola tvoja šéfka, tak čo je teda taká moja vízia, ako môžem tohto Olivera motivovať, aby naozaj nemal akože zajačie úmysly niekde odchádzať. HR nejakami s avokádovou nátierkou, ktorú vymyslím ja. Nie, robím si srandu. Vymyslím ja, presne. Nie, určite presne, že nápady, byť aktívny. Ja dokonca mám v tých talentoch mám aj toho aktivátora. Yes. A napríklad, čo presne, že to je to, čo, a to dlhodobo viem, že mňa presne baví rozbiehať projekty, riešiť projekty v tej úvodnej fáze, priniesť nejakú ideu, nastaviť nejakú stratégiu klientovi a tak ďalej. Ale presne, že keď má byť potom ten exekutívec, tak to je niečo, kde mne tam moja motivácia ako naozaj, že veľmi prudko ide dole. Dokonca si pamätám, že raz som mal jedného klienta, ktorého som nechcel robiť, že fakt prišiel s nejakou ponukou a mi to nedávalo zmysel a on mi na to hovorí, že ako taký ten, že bonus, že aby ma teda presvedčil, hovorí, že Oliver, vieš, ale to bude spolupráca aspoň na 2 roky. A ja, že come on, tak to už nie je vôbec, vieš, že 2 roky v tom byť, čo ti dáva. On ťa sa snažil motivovať cez jeho talenty. Presne, že v tej jeho optike to bol, že brutálny benefit. Pre mňa to bolo, že že toto viem, že nedám. Presne tak. No, čiže keby sme to akože zaramcovali, tak vlastne ako líder prideľuje alebo plánuje úlohy predtým, ako pozná Galup, je to v podstate asi často intuitívne, pocitové, kto je k dispozícii, alebo aj časovo, hej, že kto kedy príde, tak sa mu podľa toho vlastne prideli nejaká činnosť alebo nejaké projekty. A asi ich prideľuje takže podľa seba, nie? Že podľa nejakého svojho obrazu a on vlastne tiež má istú škálu talentov, ktoré môžu byť ale práve akože nevyužité. Áno. A poviem príklad, že napríklad by mohlo byť, že ja neviem, nejaký určite personalistika má aj svoje časti, kde treba byť analytickejší, kde treba byť taký tabulkový, kde treba byť taký, že potrebuješ zanalyzovať veci. Tak tu, keďže ja už vlastne by som mal ten poznatok toho, že kto má aké talenty, tak ja vlastne budem alokovať presne tieto veci takémuto človeku s takýmito talentami a tam je vysoká pravdepodobnosť, že on tieto talenty, ktoré má, napríklad máš ty, bude mať v tých nižších pozíciách a alokuje napríklad človeka, ktorý má aktivátor ako ty, alebo komunikácia, alebo spoločenský, tak nech je to napríklad ten na nábory, lebo miluje sa stretávať s ľuďmi, nadchýna ho to, rád štartuje na veci, choď na konferencie, stretáva ľudí a tak ďalej. Hej. Čiže takto sa vlastne vieme navzájom ako keby doplňať. Ja poviem príklad, tiež som mala vlastne, keď ešte som vlastne bola líder, tak my sme veľmi vedome aplikáciou Galupu prišli úplne k čiastkovým rozdeleniam úloh a keďže vlastne tým veľmi vedomo vedel, že kto aké talenty má, tak my sme mali vyslovene na čas, ktorá bola aktivátorská, sme mali jedného kolegu. Pozdravujem, vieš, o kom hovorím. Potom prišli samozrejme tie včielky, ktoré vlastne majú tie talentíky, čo milujú vlastne ako keby dokončovať veci a teda taký šanony, pomyselný poriadeček, procedúry a tak ďalej, hej. Keď bolo treba vymýšľať vzdelávacie projekty, kreatíva, hej, tak zase sme vedeli, ktorí to sme a teda sme sa takto zúžili a ja neviem, komunikátori,
tí, čo majú talenty vysoko, tak tí písali články, rôzne teasery, pozvanky, aby to bolo vlastne šteklivé, aby tam použil správny jazyk, kľúč. Takže takto to vlastne vyzerá. Čiže vlastne ten projekt sa rozkúskuje alebo rozčlení, nie podľa fáz, ale skôr, že podľa ľudí. Áno, ale vieš, ale skôr je to také, že tým, že my to šijeme na mieru, tak my chápeme, že v niektorých firmách sa to nedá. A je, že v niektorých firmách tí ľudia predsa len musia si držať toho klienta od salesu až po vystavenú faktúru, ale predsa len, už len to poznanie tých talentov, keď líder vie a nemá tú možnosť toto robiť, takže len to poznanie vie, že v ktorých fázach mu pomôžem. Tak, presne. Že je to presne podľa mňa o tom aj nejakom manažmente očakávaní aj samého sebe, že OK, že viem. Že my nechceme robiť nejakú utópiu, že... Jasné, že teraz príjmeme každého na všetko, ale že minimálne viem, že dobre, tak v tejto fáze, alebo môžem dokonca pripraviť toho človeka asi na to, že vieme, že v tejto fáze, že toto ťa nebude baviť, alebo toto možno bude pre teba ťažké, dobre, nejako ti to vykompenzujeme. A toto my voláme, že vlastne Gallup nie je len brutálne naivný a pozitívny a budeme len rozprávať o tom, že čo by sa dalo, ale presne, že sú momenty a chvíle, kedy sa to proste ináč nedá a proste je nevyhnutné teraz, aby si vlastne túto danú vec urobila alebo máš na starosti. Všetko sa alokovať podľa talentov samozrejme nedá a vtedy vlastne to voláme, že alokujeme vlastne manažment tých nižších talentov, hej? Takže to aj, aby sme zase neboli v tom, že len to, čo idem robiť, to, čo mne sedí. Talenty nie sú výhovorka. Talenty nie sú výhovorka. To je škoda, že? Kto ti bude tie papiere robiť na ten daňový úrad? Proste príjem na ten daňový, ja ukážem Gallupa, že prepáčte, ale ja akože... To ja stále hovorím, že my sme veľmi podobní, že to môžeme prezradiť, niečo sme veľmi podobní a že presne ja papiere, keď robím, tak to je pre mňa, o to všetci moji klienti vedia, že ja mám deň, že 8. v kalendári a to pre mňa je ten najhorší deň v celom mesiaci, kedy ja viem, že to je deň, že papiere. A ja veľmi vedome ho mám v kalendári, lebo inak by sa mi mohlo veľmi nevedome stať, že sa neudeje takýto deň a že DPHčku nepodáme. Počuj, to ja mám toto, ja keď som bol, keď ešte teda bol na výške, tak v rámci pedagogickej praxe, tak som učil na jednom gymnáziu v Bratislave a nejakým nedopatrením sa stalo, že ma spravili triednym na pol roka. Malým sekundárom pozdravujem teda, ak náhodou. Vlastne Matúš Horvát, ktorý tu bol v tomto videu, tak ja som bol, myslím, že jeho triedny, alebo minimálne som ho učil. Teraz nepamätám. To už znamená, že sme už máme nejaký vek. Áno, to už si nepamätám, vieš, presne, že kde to bolo. Tejto témy. Nemuseli sme, ale však ako ťuknime. No ale pointa bola tá, že však byť triedny na jednej strane znamená, že to je mega, lebo tam máš tie triednické hodiny a tie decká ťa majú radi, ty máš rád tie deti a všetko, ale sú v tom aj tie formality, že ospravedlnenky, presne, a triedna kniha. Úplne, že zle. EduPage vtedy ešte nebol, to bolo veľmi dávno. Počúvaj, a ja som bol, že v prdeli, ja som mojim deckám povedal, že pozrite sa, že ja vám verím, že keď akože ste boli chorí, tak ste boli chorí, keď ma budete chcieť oklamať, tak aj tak ma akože oklamete, že nenoste mi tie ospravedlnenky, že ja aj tak neviem, čo s tým mám robiť. A ja som nevedel, že to je ale nejaká akože legislatívna nutnosť. Škrknem to tam? Nie, neškrknem. Dobre. Ešte nejaká legislatívna nutnosť, presne. Ale je to na kamere. No a ja som potom mal strašný fuck up na konci toho pol roka, lebo zrazu prišla za mnou zástupkyňa riaditeľky, že Oliver, ale že ty tu nemáš ako žiadne, a však veď nač, ja som myslel, že proste, že to. Tak ja som uplatil, no ja som deckám povedal, že počúvate, že fuck up, doneste mi všetci ospravedlnenky za to pol roka, úplne sa smiali všetci. A do toho som našiel kolegyňu, ktorá milovala škrtať tú triednu knihu, vypisovať a všetko možné. Uplatil som ju čokoládami a mal som, že geniálnu triednu knihu. Ty si vyťažil talenty, presne, Oliver, ty si vlastne strength bez že intuitívny zmrt, ale vlastne akože som to vyťažil. Každý sa môže nazvať inak. Vieš čo, inak, keď to počúvajú aj lídri, ktorí to takto, sú talenty, ktoré prirodzene, veľmi intuitívne, ale prirodzene, tento celý princíp, o ktorom sa teraz bavíme, využívajú. Áno. Aj pre nich má tento prístup zmysel, alebo Gallup a nameranie assessmentu a td. Má zmysel v tom, že zrazu to majú pomenované. Lebo strašne veľa lídrov to ako keby robí, vieš, na nejakej úrovni, ale častokrát nemá na to slova, alebo nevie to tak verbalizovať. Gallup týmto ľuďom a týmto talentom prináša verbalizáciu niečoho, čo už robili intuitívne. Vieš? Čiže aj takto má zmysel. Čiže oni už neobjavia nejakú atomovú fyziku, pretože ich intuitívny prístup bolo, pozerajme sa, a každý je iný a pozerajme sa na človeka cez talenty, ale prináša mu to slova, prináša mu to pomenovania a tým pádom, tak ako Vlaďa rada hovorí, že hovoríme rovnakým jazykom, tak sa vieme o tom baviť. Vieš? No dobrá, to sme vlastne prišli už k tej druhej téme, a to je leadership a Gallup, tak poďme ho možno nejako uchopiť. Ako? No, ako? Ja len toľko. Tým, že vzdelávam, Vladina bola však na druhej strane rieky, ale
Ja si pamätám, keď som tak 8 rokov dozadu dostala takú nejakú akože požiadavku, že zdieľavať leadership a vtedy bol strašne trend, že servant leadership, hej, že slúžime druhým ľuďom a tak ďalej. Potom bol trend, ja neviem, empatický líder a proste celý leadership. Nejaký participatívny. Áno, celý leadership akože má nejaké vlastné trendy. A v skutočnosti my sme zastanci toho, že ty si sám sebou v skutočnosti. Keď je raz niekto empatik, tak bude robiť empatického lídra, pretože mu to je prirodzené. Vieš? Ale že keď má niekto úplne že analytický talent a veliaci talent, takže pre neho ísť na školenie empatického leadershipu je akože nice to have, ale asi to veľa s tým nesmie. Je to zvláštne, vieš? A potom sa líder dáva do nejakej roli, ktorá mu nie je prirodzená. Ako sa ľudia cítia, že ty kokso, na akom to bol školení, veď toto je toto, čo je. Alebo to môže byť opačne, že ja pracujem v nejakej kultúre, ktorá je tam nejako daná, hej, a ja popri tom mám talenty, ktoré tomu vôbec nesedia. Že nekorelujú s tou kultúrou. A tam môže byť zase nejaké veci, ktoré možno, že môžu mať veľký silný vplyv na well-being toho človeka, alebo v podstate rovnováhu v živote. Takže čo tým chcela povedať Livia, je, že vlastne my sme vlastne veľmi silne pracovali teraz na vývine našeho špecifického produktu viazaného k Galupu, ktorý sa volá Empowered Leadership. A vlastne on dáva tú odpoveď k tvojmu jedinečnému leadership štýlu, presne podľa tvojich talentov. Vieme povedať, ako vedieš, čo sú tvoje potenciálne silné stránky a vieme aj upozorniť na to, že vzhľadom na to, že máš tieto talenty, tak tu je naopak priestor, kde dávaj si pozor, zase opäť nájdi si partnera tak na tie veci, ktoré nie sú tvojou danosťou, alebo tu by ti mohlo tuto ubziknúť, hej, toto, lebo príklad, ja neviem, že mohol by byť developer, rozvíjajúci talent by mal tú tendenciu stále vlastne investovať energiu do človeka a proste tam si dávať niekedy druhú šancu a treba si niekedy povedať, že už stačí, ako líder, hej? Teraz akokoľvek role nie, ale ako líder, hej? Takže a to naozaj dáva tú odpoveď, že dovoliť si byť sám sebou a zase opäť, ja keď vlastne to pochopím, že kto som ja ako líder a že to, čo ma učili, alebo ja neviem, rôzne prostredie, akých som bol, tak zrazu pochopím, že wow, že presne toto som potreboval. Že prečo to mnohí naši lídri, ktorí si týmto programom prechádzajú s nami a nám povedia, Pane Bože, ja keby som toto mal 50 rokov dozadu, hej, že... Je to tak inak. No a mimo možno, že otázka v zmysle teda, že off-topic, že nie o leadershipe, ale vo všeobecnosti. Tieto talenty, ktoré máme, tak oni sú nemenné, alebo sú nejako škálovateľné, rozvíjateľné a podobne? Asi odpoviem ja, teda začnem a ty ma doplníš. Toto je veľmi častá otázka. My zvykneme každý jeden projekt začínať tým, že robíme úvod. Prečo úvod? Pretože keď bežne niekde v nejakom týme povie, že ideme robiť nejaký... My ani nechceme hovoriť, že to je test, lebo Galup nie je test, ale dotazník. My Slovač sme nastavená tak, že automaticky sa ti vynára v hlave, že teraz na to prídu. Teraz na to prídu a teraz na to prídu, že ja vlastne nič neviem, alebo čokoľvek, hej. Čiže my vždy začíname s Vladinou tým, že robíme úvod, že úvod slúži hlavne na to, že predstavíš seba ako lektora, urobíš nejaký základný basic nejakej dôvery a predstavíš celý ten princíp a celý ten projekt, ktorý nás čaká. No ale k čomu smerujeme to, že väčšinou, keď tam je nejaký analytik, tak položí presne túto otázku, ktorú si teraz položil ty. To bolo veľmi tesné. Neviem, proste tí ľudia dnes jazdia, že úplne... To bol autobus. To bol autobus. Proste, že ide tak do... Takže je to veľmi typická otázka, veľmi bežná a veľmi trefná. Takže máme romantický západ. Ja som chcel dokonca tam doprava, keby ako pán išlo normálne. To by sme išli tak ešte viac romantickejšie, no ale tak dáme to inak. No, dobre. Takže odpoveď na túto analytickú otázku že Galup robil veľký výskum na vzorke 15 až 20 tisíc ľudí. Zahriakla normálne. Analytická Skáčem ti do reči? Nie, som úplne OK. Kde sa v podstate zistilo, ja to poviem skrátke, hej, akože na to máme, Vladina a ja, máme na to metadata, metaprieskumy a vyslovene strašne analýzy na všetko. Galup má analýzu na všetko, na každej celý technický report tak, na 40 strán. Presne tak. Čiže akékoľvek číslo vidíš v prezentácii Galupa, akékoľvek číslo, percentuálne vyjadrenie vidíš na stránke Galupa pod všetkými prieskummi.
To nie je len tak, akože Rudolfu a Konštanza, toto som si vymyslel. No, ale k čomu smerujem, že tak z praxe, alebo jednoducho povedané, že keď si premeráš aj dotazník, dajme tomu aj po 5, 6, 7 rokov, je veľmi pravdepodobné, že z top 10 ti zostane 9 talentov, ale poprehadzované. Hej, čiže ty máš na jednotke, prezradím zase stratéga, tak môže sa stať, že... Díky GDPR. Ale veď už si niečo rozprával o svojich talentoch. Áno. Hovorme viacej o mne ešte, kľudne. Tleskajte, máme to rádi. Ale stratéga máš potom povieš, že som ja medzi tými 2%? A to ti potom poviem, poviem. Potom povieš na kameru. Dobre, aby som to nepovedal ja. Dobre, poviem hneď po tejto myšlienke. Dobre. Takže v skutočnosti aj Gallup neodporúča úplne premeriavať dotazník, pretože naozaj, ako keby, čo by sa muselo stať, keď už som prezradila, že môj analytický talent 34, že sa zajtra ráno zobudím a budem celá šťastná, keď uvidím Excel data, vysokú a dlhú tabuľku. Čiže... A to sa asi nestane. Áno, Gallup hovorí, že v skutočnosti ako keby tie výsledky toho dotazníka sú stále medzi 23. a 63. rokom života. Hej? Kedy sme už, akože reálne neoplatí sa premeriavať. Jasné, po 60-ke, hej. Ja si osobne myslím, že keď ty proste naozaj to svoje seba uvedomenie máš celkom na vysokej úrovni a tou cestou práce s talentami ju môžeš ešte silnejšie získať, tak tam vlastne pochopíš, že ja sa nepotrebujem znova ako keby pretestovať, prehodnotiť, lebo naozaj to príjmaš, že takáto som. Okay. Že napríklad ja mám tiež nápady ako ty, alebo Livia, alebo aj strategicky, hej, máme spoločnú tému, ale my naozaj sme nápadití a teraz akože ja to ani nechcem meniť, ja som na to hrdá a mne to baví. To som ani nemyslel, že by som to chcel meniť, ale že či môže nastať vplyvom, ja neviem čoho. Určite áno. Akože nejaké veci sa môžu udiať, ale väčšinou to, keď sa tebe niečo ako keby udeje, tak väčšinou to je nejak silno niečo emočné, hej, že by sa ti niektoré talenty vyslovene poprehadzovali. Takže, ale mám na to analýzu, ak chceš. Hoci viem, kde je tvoj analytický talent. Áno, presne, takže nechcem väčšie. Ja ti verím. Moc pravdepodobne si ju neprečítaš, ale aby som mala dôkaz, že ju máš, akože ti pošlem. Pre účely tohto rozhovoru potvrdzujem, že existuje analýza a nemusíme sa ňou zaťažovať. A určite si ju neprečítaš, keď ti pošlem. Nie, určite nie. Keby niekto chcel. Dobre, ale vlastne povieme ešte jednu vec, že keby niekto chcel sa s vami rozprávať o týchto veciach aj že viacej do hĺbky, tak vás nájdu kedy a kde. Teraz bude počkať teleshopping, ten Horste. Nebude to ani 21. septembra, ani 20. septembra, nebude to ani v Bratislave, nebude to ani v Martine, ale bude to v Žiline. A bude to kedy Horste? 18. septembra. 18. Áno, 18. A potom ešte v Košiciach. Áno, tak ja to zaramujem. 18. 19. september Profesia Days v Žiline. Budete vidieť naživo Vladku, Líviu a aj mňa. Ja tu budem moderovať, takže sa môžeme všetci vidieť, kývame. Ja my sme strašne pekne na tej kamere. Áno, moderovky. Normálne nám to úplne... Počuj, ale to nie je narcizmus nie je v talentu. Nie. Nevadí, ale disponujeme ním. Nie. Takže 18-19 september Žilina, a potom, teraz si nepamätám ten dátum, a to už tuším novembri sú Košice, že? Áno. Košice. Takže tam sa budeme tiež vidieť v takejto zostave. Tak. A inak ešte jedna vec. Ja som teraz vyplňala tie dotazníky, ten profil na Profesia Days a tam môže koho hľadáme. Že tam mala som vypísať, že koho hľadáme. A čo si dala? Ja som si tam vtedy brutálne uvedomila, že koho hľadáme. Že hľadáme naozaj ľudí, firmy, nadšencov preto, že túžia budovať kultúru, ktorá je možno, že iná, ako sme boli zvyknutí, a že majú tú odvahu budovať naozaj kultúru založenú na silných stránkach a proste robiť veci inak, ale hlavne v tom vytrvať. Lebo vieš, tie naše staré vzorce správania, tie naučené silné veci nás zvyknú stiahovať dole, ale že v tom zotrvať. Čiže máme radi a naozaj máme veľkú chuť robiť veci a budovať tú kultúru s niekým, komu na tom naozaj záleží. A tá vízia, tá myšlienka, ako máme my, proste dáva zmysel. Vtedy to je úplne, to ani není práca, vtedy to je úplne, že vyslovene, že radosť. A toto je tá emočná časť. Áno, a teraz logická. A teraz ide pani analytička. Poď to zabiť celé. Čísla, štatistika nepustí, ja štatistika pracujem so svojím talentom, tak moja produktivita sa dvíha. A teda 3-krát vyššiu produktivitu vieme vlastne vďaka tomuto dosiahnuť. A tá angažovanosť, ktorá je teda aj overená Gallupom, je... No, je. A ty si analytička, tak si pamätaj, 8,9%?
to bol... Máme na to jedno. analýzy. Máme na to analýzy. Určite to v Žiline na Profesia Days uvidíte, prípadne aj v Košiciach. Čiže Alebo Čo? mi pošli to číslo a ja ho skúsim dať do videa. Výborne. Dobre, toto Sem sa niekde, mi dobre? viacej páči. Výborne. Dobre. Dobrý nápad. Áno. Super. Len Ale akože máme možno na to to zabudnem, odmerané. ale hej, ale... Ja na to nezabudnem. Dobre, ty mi to pripomenieš. Áno. Výborne. Dobre, tak tu už sme dali aj pozvánku teda na Profesia Days, Áno. kde teda vás môžu... Dobre, a tým pádom, ale ešte to možno doplňme o jednu otázku pre mňa, že kto je taký ten typický, ako keby, že užívateľ tých služieb? Že aby sa napríklad človek, ktorý si možno nás teraz vypočul, tí traja, tak si povie, že dobrá, to tak vyzerá, že z tohto môžu benefitovať korporácie, veľké firmy a podobne. Je to určené Galup a vôbec tie služby, aj možno, že vaše, Jednoznačne. je aj individuálnym Pre ľuďom? všetkých. Super. Jasné, určite. Akože, vieš, čo je najväčšia pridaná hodnota individuálneho rozvoja talentov je zvýšenie sebavedomia. Lebo častokrát sme v detstve, no nemám možno to úplne času, ale v detstve sme vychovávaní... My, čo sme medzi tými 2%, presne viem, o čom hovoríš. Že v detstve sme vychovávaní práve v tom, že to, čo nám ide prirodzené, ako keby potlačame a nie je to dávané na to nejaké, že hej, že to nesvieti a fokusujeme sa na to, čo nám nejde. Čiže ten človek naozaj na tej individuálnej úrovni pochopí, príjme sám seba a naozaj získa veľké povzbudenie pre svoj ďalší život. Čiže individuálny rozvoj cez Galup úplne pre hocikoho, vôbec to nemusí byť firma, vôbec to nemusí byť korporát. Takže môže to byť napríklad kľudne, že podnikateľ, freelancer, manažér, zamestnanec, asi bez ohľadu, študent. Dokonca aj študent, vieš, To som ktorý sa práve plánuje spýtať, že áno, super, že kde je možno ten začiatok, kedy to má zmysel vôbec riešiť? Vieš čo, ja som teraz merala svojho syna, ten má skoro 17, ale dávali sme mu to na jeho 16. A sedela som pri ňom, lebo som bola zvedavá, že či bude vedieť reagovať na tie otázky úplne v pohode. Áno? A myslím si, že Galup aj odporúča Počkaj, teraz bude 16. kompliment, ty máš takého starého syna? Tak super vyzerám. No a ešte počkaj, aby som teda splnila to, čo si... Aj prepáč, aj ty, samozrejme Ja aj ty. nemám takého starého syna. Ale Ja mám vyzeráš, dvoch. ako keby si mala ešte staršieho syna. Počkaj, Počkaj, nie, to je horšie vlastne, nie? To je horšie, Ježiš. ja mám dvoch, Ja ale som keď... debil. To vystrihni. Ale keď spočítam ich vek, tak sú staršie ako Vladin-syn. Hej? OK, dobre. Ale čo To som je chcela... dobrá analytika. Počúvaj. Jak si to vypotila? Počkaj, to máš na 34. mieste. Počúvaj, teraz ako Pozri, cuky ale- luky. No, teraz. No, ale čo som chcela povedať teda, No, nikto nepríde do toho stánku, vieš si povedať. Počúvaj. Aby som povedala to, čo teda... pravdepodobne, že stretneš človeka, ktorý má vo svojej top 10 komunikáciu a intelektuál. A teraz o mne sa hovorí. intelekt Áno, je pozor. iba 2,3%. A tuto pán Oliver, ktorého momentálne vidíte po mojej Áno, ľavici, áno. patrí medzi 2,3%. Čiže čo to znamená v jeho Ďakujem. svete? Čo to- Že áno, má dar komunikovať a rozprávať spôsobom takým, aby ste ho rozumeli, ale zároveň pozor, s úrovňou a s gráciou. Bude to grandiózne. Toto bolo cuky luky, presne, bolo že si ma hlasom dokonale, úplne dokonale. Toto si dám inak do popisu, ja si to nájdem, čo si práve povedala, ja si to dám normálne do LinkedIn profilu, to bolo tak pekne povedané. Ale že... povedz, že my sme Ale- A to bavili. jasné dám, Hej. že priložím link na video. Nezabudni na rovno. tak, rozumieš? Nie, to otakujem, jasné. Áno. Dobre, takže to sme si povedali sme si teda, že A pre my sme koho už je to tu? určené. Áno, ale zaparkujeme a budeme ešte kecať chvíľu, ale už sme 33 minút sme aktuálne. Ty to rýchlo ubehlo. Naživo, no. S tebou je to úplne úžasné. Počúvaj. Prirodzené. Všetko pochválili sme sa, dobre. Bez problémov. No. Nehavarovali Aj sme si sme. slúbili tagovanie Aj sme si všetko promované. Počúvaj, my si slúbili tagovačky. Úplne mega. No dobre, a okrem Galupa, že keby, lebo dobre, tak ak poznám, však my sme sa o tom rozprávali, ale ty si mi to aj hovoril, že je tam nejaký trojkrokový proces v rámci teda toho, že dobre, spoznám svoje talenty, ale to asi nestačí, že to je ten krok číslo 1. Tak, aké sú potom tie ďalšie kroky? Pozri, počkaj, ja to tuto na Pozri, takto krok číslo, odparkujem. výborne. Krok číslo 2, či už to je v individuálnom alebo v tom tímovom rozvoji, je, v angličtine sa to hovorí, že claim it, čiže začni to pozorovať, všímať si a hlavne prijať to. Veľmi veľa ľudí má talenty, s ktorými sa nevie stotožniť, vieš, že komunikácia, všetci mi celý život hovorili, že som ukecaný a ešte mi to vynie v tom dotazníku, hej? Čiže to claimiť a tá druhá fáza znamená, že prijať to a pozorovať to, že kde mi to naozaj ako keby v tom živote pomáha alebo v práci. No a tretia fáza, a to je to, čo my s Vlaďou sme brutálne do praxe ľudia, ktorí dávajú orientované na prax. Musíme si zasvietiť teraz, aby sme sa videli Ty, vzájomne. brďo, je tu, že tma? No, Tam nebolo Ja som ti to Spieva. hovorila, že Nie, tma. bude ťa vidieť, neboj sa. Minimálne na začiatku.
poriadku. A potom ťa nahradíme takou AI tvárou, vieš, ktorá bude za teba rozprávať. No, ale čo som chcela povedať. Takže tretia fáza je aim it, ale teraz zacieľ to. Počúvate vy dvaja. No, takže celý Gallup rozvoj dáva zmysel vtedy, keď začneme robiť konkrétne veci. To sme zlí, lebo vieš, sedíš vzadu, to je ten efekt toho zadného študenta tam. Tu sme sa presne bavili, že... No vieš čo, mohol by som. No, a to je všetko. Takže celý rozvoj, či už v osobnom alebo tímovom rozvoji dáva zmysel vtedy, ak to vieme žiť každý deň, implementovať do praxe, posúvať sa. Tak, a ja som chcel presne na to nadviazať, že vy teda okrem toho, že človeka... To nie je. Takto mám vidno, pozor sa. Aha. Počúva, to vyzeráš ako v takom horore trochu inak teraz. Hej, no nie. Počkaj, a teraz keď sa dáš naspäť, to je zaujímavé. To, že tá jeseň, to, vieš, že tá jeseň, je jeseň života. Summer. No dobre, pokračujeme. Poďme na tú serióznu časť už teraz. Tá moja otázka teda je, že name it, pomenujeme si to, ano. Claim it, príjmem to, porozumiem, ano, aim it, sledujem, aim it, zacielím. A teraz vy dokážete pomôcť ľuďom nielen v tých prvých fázach, ale vďaka tomu teda, že rozvíjate týmy manažérov, tak vlastne viete pomôcť aj rozvíjať zručnosti cez čo? Teda, že cez školenia, alebo cez coaching, alebo aký je ten postup, že keď niekto si povie, že OK, dobre, tak toto som ja a teraz poďte ma naučiť s tým pracovať. Ideálne je, takto, my nemáme radi slovo školenie. Dobre, to sa zhodneme, dobre? Hej, ani ty? Nemám to veľmi rád, ale tak ako... Väčšinou to voláme, že je to workshop, aj keď akože môžu byť niektorí klienti, že nemajú radi anglické slova, nevadí. Väčšinou je to workshop. My veľa robíme hravou formou, volá sa to gamifikácia, takže skôr také akože neformálne cvičenie. Videl som aj také kartičky máte. Áno, to je akože... kadečo máme. Jasné. Videl som kartičky. No. A teda akože takým našim ideálom je budovať kultúry. To, čo už vravela vlastne Lili, hej, že jeden tým, druhý tým, lídri a celé, aby to malo hlavu a petu, lebo vtedy to vlastne je dokopy účinné. A teda tá kultúra vlastne založená na silných stránkach, tam sa dajú vlastne prerábať aj HR procesy, otáčky vlastne na to, čo sme boli zvyknutí, na to cez silné stránky, či už rozvojové plány u zamestnancov, alebo succession planning, hej, práca s talentami, myslím tými talentami, mladými talentami, tak akože, áno, hej. S talentovanými ľuďmi, áno, s talentami, tak sa to volá. HR-kové procesy vieme otočiť vlastne na tento princíp a celé to vlastne ako keby tak dať tomu hlavu a petu. To je pekná robotička. Takže toto, čo si hovoril, že my teraz nevieme povedať, že túto potrebujete 3 individuálky, 4 workshopy, pretože tým, že od začiatku hovoríme, že šijeme na mieru, každá firma je iná, každý tým je iný a my stále veľmi pozorne počúvame, čo sa tam deje a na základe toho vždy používame tie naše veci, ktoré máme v sebe a dizajnujeme na mieru. Ale keby sme to tak zobrali, tak áno, či už ideme cez individuálky, môže to byť nejaký workshop, môže to byť nejaké pomyselné v úvodzovkách učenie, hej, že im povieš, ako dávať spätnú väzbu. A každý talent to aj tak bude robiť iným spôsobom. Ale áno, mixujeme rôzne spôsoby, či už aj team building tam môžeš zapojiť, hej, alebo proste čokoľvek, hej. Ale vravím, žiadny projekt nebol nikdy rovnaký. Takže každý je úplne autentický, iný a na mieru prešitý pre toho klienta. Ale tak predstavme si, čo do tej kultúry vlastne ide, hej, od komunikácie, cez misie, vízia, hodnoty, vôbec štýl spolupráce. Je toho veľmi veľa, leadership, hej, tímová spolupráca, ako má existovať, etické zásady, no vyber si. Jasné. Počkaj, máš mobil? Ja ťa zasvietím na teba, aby na záver si bola osvetlená ešte. Nemám, lebo som so svetlom. Ty kokso, že máš si zasvieť. Mám ju nasvietiť? Ale to už je jeseň, ja to už je jeseň, no, ale keď budeš viacej vpredu, tak ťa ešte bude vidieť. Počuj, teraz je to super. Tak, dobre, nemusíme. Dobre, nemusíme a poďme si dať úplný záver. Ty sme pekne blízko seba. To je tvoj pás iba, to je v pohode. Asi teda dúfam. Ale teším sa, že si ho dala správne, lebo väčšinou, keď ľudia sedia vzadu, tak mi ho dajú do tej detskej poistky a nejde to potom vybrať von. Myslím, že v pohode. Áno. Dobre, tak poďme úplne na záver. Nejaký taký, že odkaz, myšlienka pre ľudí, nejaká sumarizácia toho, že mám nejaké svoje talenty, mám nejaké svoje silné stránky, keby som to mal nejako zosumarizovať, tak čo mi to dáva, ako s nimi môžem pracovať a kam ma to môže posunúť a prečo by som mal vôbec riešiť tú tému a nedávať ju akože niekde bokom. Ja dám emočnú a ty dáš logickú. A ty dáš číslo. Takže emočné pre mňa znamená... Geniálne sme tam. Že? Krem mňa, že ma to nevidno. A je ťa vidieť. Takže
Dobre. Zase počkaj. Nemám S-ko. Takže pre mňa to emočné znamená, že naozaj ten človek viacej bude spokojný vo svojom živote, šťastný. A to je pravda. Možno to znie ako klišé, ale je to tak. Angažovaný a hlavne naozaj pochopí sám seba. Príjme sám seba a začne byť viacej autentický. To je asi Super. to emočné. A v týme o to viacej. Prerobte si to na tým, hej, to isté. A potom v podstate tá druhá rovina môže byť tá, že v podstate, ak je to možné, tak vyberajte si v podstate, samé v podstate hovorím. Nevadí. Tých správnych ľudí na tie správne miesta Tak. a dosiahnete tým Vyššiu angažovanosť, a krajšiu efektivitu. kultúru, vyššiu produktivitu. A to celé za menej ako, a keď zavoláte ihneď, tak budete mať 2 v cene. Dobre, milí priatelia, ďakujem veľmi pekne. Máme 40 minút aktuálne. Verím, že tých informácií síce bolo veľa, ale určite sa ich dá povedať ešte viacej. Takže ak budete mať chuť, ak by vám dávalo zmysel spoznávať seba práve cez talenty, tak viete, na koho sa obrátiť. Buď cez, kde vás ľudia nájdu? Na webe, na LinkedIne, predpokladám. Áno. lipa.coach alebo všetko, čo sa týka Lipy. Dobre, otagujeme, mená budú. Toto je Livia Pastoreková. Áno. A Vladimíra Sarvašová. Perfektné. A Oliver. Jakubík, máme to. Jakubík. Takže... My si nepotrebujeme na priezviskách, ale možno, že ACC, PCC, MGR, ING, čokoľvek dáme, chcete, si tam môžete pridať. A čiže na webe, teraz aspoň vidím, ako to je, keď skáčem do reči iným proste ľuďom. Dobre, a potom ešte na Profesia Days v Žiline alebo v Košiciach naživo. Budeme sa tam všetci vidieť a budeme sa na vás, neviem, na ktorú kameru sa mám pozrieť, tešiť. Tak. Dámy, ďakujem veľmi pekne za veľmi milý, príjemný, autentický, verím tomu, že inšpirujúci, ako inak správne, inšpirujúci alebo inšpiratívny? Jo, ja nie som slovenčina. Môže byť asi dvojtvár, nie? Obojí to bude. Rozhovor a ďakujem za príjemnú atmosféru a ďakujem vám všetkým, ktorí ste nás pozerali. Tí traja. Ale vďaka Lipa Coaching ich bude plus 10. Výborne. Pamätám si to číslo. A teším sa na naše ďalšie spoločné stretnutie pri niektorej z následovných HR Taxi. Majte sa krásne všetci a ďakujem ešte raz. Čaute. Máme to za sebou. A teraz je ťuk. Finish. No dobre, ďakujem. Za mňa veľmi fajn. Hej, ja neviem, my to nevieme Toto ešte môžem nechať, nie? Jasné. Jasné. Čo si? Čo iné poviem? Počúvaj, ale nám to normálne si uveriteľný. Že je to naučené bez zaváhania. V jednej firme nám hovorí, že ale vy každému hovoríte, že som výnimočný. Áno, a víš, jasné. Ale že to je pravda, ale to je pravda. A to je pravda, minimálne akože ontologicky, keby sme presne žili akože ontologické filozofie, tak áno. Že tým, že každý je... Intelektuálne. To som to zamachral nakoniec, pretože to si tam nechám dostať niekam. Vieš, že to není náhoda, že sme sa stretli, chápeš? Nie je to náhoda, lebo connectedness. Prepojenosť jednoduchšie. Dobre. No dobre, tak čo, ideme to vypnúť tým pádom už oficiálne. Díky moc, poď môžeš.